To je kresťan? Slušný človek, ktorý vie pomenovať dobro a zlo, ktorý má zodpovedné postoje k sociálne slabým, ktorý má rešpekt k ženám, rodinnému životu, menšinám, názorovým oponentom a odmieta klientelizmus a korupciu. Koho podporujú kresťania v našom meste? Otvorili sme nový kostol. Čím viac kostolov, tým väčšia morálka ľudí. Povie vám želanie mnohých novinár z televízie Poprad. Z televízie, ktorá spolu s primátorom, prednostkou klamali. Napríklad o nákladoch na poslanecké odmeny. Grécko-katolícky kostol na sídlisku Juh zažil po 12 rokoch od začatia výstavby prvú omšu. Výstavba chrámu začala v roku 1998. Popravde ďalší Boží stánok. To znamená, že ďalšia viera, ktorá existuje a ktorá je etablovaná v Poprade, jej ľudia budú mať kde chodiť a budú mať kde obohacovať svoj duchovný život. Primátor, ak tu ďalší Boží stánok máme, tak neklamme. Ja pevne verím, že tento chrám bude stále naplnený a bude slúžiť pre ľudí. A pre koho iného než pre ľudí, Pane? Dúfam, že tu niekde nebude vaša fotka, tak ako celé mesiace na autobusoch kraja, a nemali by ste podporovať ako strana žiadneho klamára. Čím viac kostolov, tým lepšia morálka ľudí. To si želajú nielen grécko-katolíci. Čím viac kostolov, tým väčšia morálka? No, to by sme museli mať iných ľudí na čele nášho mesta. Čím viac kostolov, tým lepšia morálka ľudí. To si želajú nielen grécko-katolíci. By to platilo ako matematiky priamo umera by to takýmto spôsobom. A bolo by to pekné. Takže tí ľudia sa našli a nachádzajú sa znova, takže aj tu sa určite budú nachádzať a stretávať a bude sa dvíhať i morálka. Tu sa určite budú nachádzať a stretávať a bude sa dvíhať i morálka. Nie, morálky tu viac nebude. Nebude, keď farári podporujú takého, čo klame. Najprv ženu, potom voliča. Morálky tu viac nebude, keď farár takého ľuďom ponúka. Srdce kamenné, srdce drevené.